Vítam vás u toho slubovaného videjka z hry FC Mobile. Chcem žiadne reklamy. 9000 gemov, a to som neminul všetky. Dneska som sa fakt pripravoval riadne. Zapnem zvuk, čo počujem vôbec. OK, a ešte posledné 2 peky. Wow. Tak pomatovať gemíky, nie? Takže. Čo tu máme? Black Friday. Tak ľudia, máme vyriešený pack. Poďte sa, čo tam z toho padne. Kam, ak sa padne nejaký brutálny banger, tak toto je medvý. OK. To bude určite dosť silné, nie? Setka. Vieš čo, ja tomu verím. OK. Dobre. A teraz musíme iba dúfať. Kam hlavne nie je to pohode hráč. Kam to je? Španielsko, to je ešte veľká šanca. OK. No, tak to bude nejaká 111. Ale tak. To bude. Super. Také diamantiky zoberieme. Navyše. Čo mi padá? Kámo, nejaký dobrý hra. Portugalsko to bude Ronaldo. Tak to už asi úplne bude robiť. Jak sa volá? OK. Zrovna zálohu nemáme úplne slabú. Ale tak. Ale tak sa kúknite na náš Steam. Najslabšie miesto je ľavý a pravý back. A to je celkom v pohode, podľa mňa, že máme v pohode miesto. Dúfam nejaký brutálne obrovský opening, ale tak. Wow. LB. Tak. Poďme to vyskúšať. Kanál začína zázrak alebo utrpenie. Tak, poďme na to. OK. Untradeable. To znamená, že bude raritka celkom. OK. Idem do toho.
Liverpool. Je to Liveback Liverpool. Sa to oplatí proste. To bude 110 pravdepodobne. Sa mi furt oplatí toto ešte. Získame lepších hráčov. Viem, že je to tam hráč. Hungry. I'm hungry. Kámo. Kámo, ja viem, že je to... No. Tak nie je to zlý hráč. Ja to refreshnem. Tak jo, aspoň ich máme. Klub by bol najlepší, tam by som im najmenej možností. To Liverpool zase, kámo. OK. OK, aby som to neriešil. Išiel mu do tohto. Toto musím ísť pozrieť, či je to CB. A kde je to CB? Andrej, to vieme vždycky. CB. No tak to už vieme, že je to Van Dijk. Už to dokončím, keď som to začal. To je nie celkom dlhé, tak to som spokojný. Ja som čakal, že to budeme tak 5 minút a... Ballon d'Or. Van Dijk. Kámo, ja vylepším ešte tak ten tým ľudia, že... budete normálne na mňa špišný. A kto to asi bude, keď už tam vidím, že šancu je tam na Van Dijka. Ja sa musím takto kúpiť, aha. Tak to je dobrá blbosť. Tak to som nevedel. Všetci si kontrolujem ligu, či tu nie sú také rewardy. No poďme na to. 107, tak to zahoď do koša rovno, questy. Také som splnil. Dúfam, že sa mi Dejko páčilo. Čisto skontrolujeme jednu vec pre istotu. Tu je to. Dúfam, že sa mi Dejko páčilo. Čauko.